toto je zaujímavá otázka, som zvedavý, aj na to odpovieš. Hovorí sa o tebe, že si bol vexlák. Že si vexloval pred hotelom Kyjev. Viete, toto rozprávajú blbci, ktorí v živote v Bratislave nežili v tom čase, ktorí nebývali, ktorí rozprávajú, že som predával bony pred priorom. Chápete ma? To povie len blbec, ktorý tu v živote v Bratislave nežil, ktorý možno ani dodnes nežije v Bratislave, alebo sem privandroval. Rozumiete ma? Čiže jak to bolo? Lebo však všetci Bratislavčania, starí Bratislavčania vedia, že bony nepredávali vexláci. V Bratislave na Gorkého ulici boli 3 tuzexy a tamto predávali babky bonárky. Tak sme im hovorili. To boli také staré babky, mali také škaredé kabele a stáli tam od rána do večera. To boli ženy, ktoré mali po svojich mužoch, čo ešte v 30. rokoch utiekli do Ameriky a tam ostali žiť tí muži, dajme tomu, možno sa tam aj veľakrát poženili s druhými ženami, ale posielali penziu, peniaze, doláre posielali, do konca života im chodili z Ameriky tie penzie. Oni ich premenili na bony, samozrejme v komunizme, a tým pádom každý deň, každý mesiac, keď takej babke prišlo, ja neviem, 1000 bonov, tak ona zo zákona mala právo jedenkrát to legálne predať. To znamená, že ona mohla... Naraz? To je jedno, naraz alebo postupne. Ona mala právo to predať jedenkrát. Nemala právo vykupovať. Rozumieš ma? Ale mala právo to predať. Čiže ona sa postavila tam pred ten Tuzex a predala to prvému, kto prišiel si vypýtať 100 bonov. Chápeš? No dobre, ale kde vzniklo, že ty si vexloval? No, vzniklo to z toho, že ja som vexloval nepotreboval preto, lebo ja som v tom čase, keď sa robil tento vexel, ja som robil zmrzlinu, robil som cukrovatu, bol som biletár, ja som si tam zarobil prachy. Ešte prepáč, vysvetlíme tým mladším, že čo je to vexlovanie. Vexlovanie. Dobre, dneska to máte v banke alebo zmenáreň. Predstavte si, hoci kde v Európe, ale aj na Slovensku máte zmenáreň, dáte si 100 €, dostanete, ja neviem čo, ekvivalent v nejakej inej mene. To kedysi v komunizme nebolo a keď sem došiel zahraničný turista, upozorne došiel sem príklad valutový cudzinec, došiel sem západný Nemec a mal 100 mariek, tak keď s tým išiel do banky, tak za to dostal 10 korún za 1 marku. Ale keď to dal na ulici vexlákovi, tak dostal 20 korún. Takže samozrejme všetci to predávali tým vexlákom, lebo dostali 2-krát toľko ako od toho štátu. Takže všetci to predávali tým vexlákom. Treba zase povedať, že v tom čase štát určoval kurz. Áno. Vtedy nebol akože float, takže odraz ekonomiky, ale bol pevne stanovený kurz. To znamená, že keď sem došiel niekto na dovolenku s 1000 západonemeckými markami, tak buď to vymenil v banke, ale dostal polovičku, alebo to vymenil vexlákov, kde dostal 2-krát toľko. A teraz vexláci sa delili na 2 skupiny vexlákov. Jedni, ktorí... Neviem, prečo tomu hovorili vtedy, že na regál. Neviem, prečo na regál, ale tak sa tomu hovorilo. To boli tí poctiví, ktorí proste, keď ti povedal, že ti zaplatí 18 korún, tak ti tých 18 korún vyplatil. To znamená, že si mu dal, ten cudzinec mu dal 1000 mariek a dostal 18 000 korún. A potom boli tí vexláci, ktorí proste podvodníci, ktorí tí ľudí okrádali. A okrádali takým šikovným spôsobom, že vedeli robiť tie ruličky. Inými spôsobami to dneska tí kúzelníci s tými kartami vedia si takto pracovať, že si nevšimnete, že on ti odpočíta, dajme tomu miesto 2000 korún, ti tam zabalil do toho nejaké papieriky, len nejaká bankovka hore-dole, podal ti to jeden, povedal, že pozor, polície, ty si to strčil do vrecka a nakoniec si zistil, že máš tam pár papierikov, ale 200-300. No. Čiže títo vlastne, dá sa povedať, regulérne okrádali ľudí. A toto som ja nikdy nerobil. Nikdy som nepredával bony, lebo to robili babky bonárky a nikdy som nechodil vexlovať pred Prior ani pred Carltonom. Ale pozor, kupoval som tieto valuty, od nich som ich kupoval. Od vexláka? Áno, od nich som to kupoval, lebo príklad, potreboval som kúpiť počítač za tých 200 000, čo už som spomínal. No tak ja som potreboval 10 000 mariek a ty si myslíš, že tí vexláci každý deň vyvexloval 10 000 mariek? Nie, každý vexlák denne 200, 300, 400 mariek vybavil, nie viacej. Čiže čo, ty si ich skúpil všetky? Čiže ja som došiel pred kartón a povedal som, chalani, potrebujem, dneska nakupujem, to sa rozšírilo a všetci mi to doniesli. Rozumieš, že tam som si sadol do auta, posledil som 2 hodiny a oni mi to všetci priniesli.
z toho mesta. A doniesli mi to aj tí, čo proste to kúpili. Aj tí poctiví, nepoctiví, však to ja už som nerozlišoval, ale ja som to poctivo vyplatil. Čiže ja som nerobil ten klasický Vexel, ale keď som išiel kúpovať... Že ty si nestal pred neodrbával som ja nikdy. Nikoho som neokradol. Ale ty si od nich... No, ale od nich som to vykúpil, áno, a potom som išiel do zahraničia a nakúpil som ten počítač. Alebo keď som kupoval pre Teslu Oravu, Kartenplotter, to je taká nejaká špeciálna technológia. Dneska je to smiešne niečo na úrovni faxu, ale Kartenplotter oni to potrebovali tú nejakú technológiu na leptanie plošných spojov v rámci televízorov alebo čoho. A robila to firma Patek Philippe, švajčiarska. Technológia to bola. Vyrábajú hodinky, ale sekcia jedna robila túto technológiu. Takže som išiel do Švajčiarska, to stalo vtedy asi 5 alebo 6 miliónov korún. 5 alebo 6 miliónov, čiže to, keď na tie valuty, no to boli 100 000 eur. Čiže som to niekoľko dní, alebo možno aj týždňov nakupoval od všetkých, kým sa to ku mne dostalo. A potom som išiel do toho Švajčiarska to kúpiť. No, ale takže som nikdy klasický Vexel nerobil. Takže to len blázni rozprávajú, že som pred periórom predával bony. To je jaká blbosť.